Čaute ľudia, tu je Crafterkové studio v ďalšej časti Bed Wars, pretože 6 lajkov a 1 dislike, no nevadí, za 2 dní to je celkom dosť na mňa. A je tu so mnou Villager, nachádzame sa na lobby Bed Warsu, ako inač. A zoberieme si mapu napríklad, počkať, dáme si nič, nejakú peknú, dobrú, neškaredú. Simple. Ja som oranžový. Aha. Všetci sú skoro potrhnaní. Ja, pár sú. Aha, takže asi budem bojovať s tamtými tam. Tamto. Hlásim z mapy Beast, tu som nikdy predtým nehral. A my sme asi v čeličke. Tu sú dvaja obchod a tu obchod. Wow, obchod! No, takže, pardon. Takže, ako obvykle, urobil schody. No, on je dobrý, on je rozumný. On je inteligentný. Varizak. No, Irony! Jej, on je dobrý varezák. On je super varezák. Nepodkopem ťa. Tak ja sa idem vylepšiť veci. A začiatky sú ľudné, takže ja to strihnem a dám, keď už to budeme lepšiť. Tak som späť, ako môžete vidieť, mám level 2 také veci. Celkom dobré. A robili sme tu taký menší mostík. No, čo vám ešte budem hovoriť? Gold! Teraz mi to došlo. No, nebudem riadiť smaky, ale červený sú v pohode. Sa mi zdalo? Ja som červený, hej, dobre. On nemá veci za bronz, noob. Trošku to tu postaviť. Poď, stav. On má luk? Aha, teraz pred chvíľou do mňa chcel strieľiť. A pretože sú tu archery sami, musím staviť takú špeciálnu mostiek. Takže kto nemajú zničenú posteľ? Modrý! Tak som späť, mám všetko level 3, plus mám luk. Dobre. Plus mám posledný, ktorí majú posteľ. Čo vám poviem, šerdy sú na tom dobré. Nemám zlé veci. Takže... Čo to tam ide? Ideme na to. Toto nedopadne dobre. Dia! No takže ešte toto tu chceme skovať. Vlastne, čo to hovorím, zamburovať a vlastne dávať tu bloky a zablokovať ostatných. Tu sú diery? Tu niekoho. Hej, zabijeme ich. Tam to je zelený. Nie, to nemôže byť zelený. Maximálne šedý. Oh my god. Asi nemáme posteľ.
Čo? Preskakal som parkour. Tu mapa Frozen. No, nechajte tak. Barzáku, válečníku. Pardon, ale ja musím volať všetkých válečníkov, všetkých rád. Nemám nič proti nim, ale nemám rád tých takých... Jak to povedať, čo podkopávajú. Ale tak som marný. Kde je villager? Kde je villager? Kde to musí byť? Tu je! Oni už sú v strede. Ako vidíte, som to vystrihol. Kým som urobil most, to by bolo pre vás nudné. Nemôžu sa dostať do prostred. Som akože vo Frozen. Nezabili ťa náhodou. Barzáku, válečníku. Keď tu sú Ion, ja mám šipy. No takže, zdrž ho, Barzáku. No. Zdržal ho. Archer. Ja mám fail video, nikdy nevyhrajem. Ani minulé video som nehral. Musel som písať, že som kakna. Pozvatle! Sakra. Vlastne nič. Niečo sa mi tu nezdá. Takže som na ďalšej mape, volá sa Jungle, už som tu hral dosťkrát. Dvakrát som prehral, raz som vyhral. A som aký tým? Fiolový, takže sa nemusíme ničoho obávať. On je... O ničom nevie. Tak, zničeme ho, zabijeme ho. Ideme na ďalej. On je nic netuší. Ja som copywriter, nič. Ne, expert. Dnešné video asi všetko. Lúči sa s vami Crafterko a toto bolo 4-fajlové video. Či jak, neviem. Wow, vidíte ako... Ja som borec proste. Jaký som ja frajer.